Čaute bajkeri, vítajte opäť v Rajeckej doline. Dnes vás zoberiem do Frivalskej doliny, kde si ukážeme dva také menšie okruhy. Jeden sa nachádza nad gejzírom, druhý je trošku nižšie pod chatou Žár. Tam si vyjdeme na sedlo Vajnár, odtiaľ sa dostaneme na lúku Kukla. Odtiaľ pôjdeme takým pekným zjazdom aj s takým malým typom na občerstvovačku alebo na obedňajšiu pauzu. No a na konci ešte jeden panoramatický výhľad a to bude na dnes všetko, takže teším sa, sledujte a poďme na to. No dobre, akurát sme prešli chatu Žiar, rýchlym teleportom sme sa dostali vlastne sem do Frivalskej doliny. Pokračujeme smer gejzír a tam budeme pokračovať po žltej, potom sa z nej odpojíme. Pôjdeme tým kamenistým jazdom, takže stále sledujte. No a dobre, čo viem kecať. No a teraz už sme pri gejzíri. V lete to je pekné osvieženie, hneď vám to ukážem. Hop. Môže byť. Dobre, takže prešli sme gejzír. Môžeme sa otočiť. Pokračujeme stále rovno. Žltá cyklotrasa, asfaltka hore. Potom sa nám to jemne zmení na taký kamenistý úsek alebo kamenistú zvlážnicu. Nič technické, ľahké, občas trošku prúčie, ale dá sa, zvládne každý, kto chce. No a k tomuto stúpaniu ešte, tak od gejzíra hore po samotný vrchol, kedy sa potom spustíme tou zvlážnicou dole, je to 4 km a tuším, to je nejakých 260 výškových metrov. No tu už nám to prešlo do takej štrkovej cesty. Ale presne ako som hovoril, nič technicky náročné, len trošku prúčie, takže trošku sily do nohy a ste hore. Miestami tlačím 300 W. No a dnes som chcel ísť na Nešľužský okruh Garminom, ale rozhodol som sa to preskočiť. Tak dnes mám takúto vytrvalostnú jazdu v dlhých kopcoch. No od pondelka začína príprava na Horala. Minulý rok ma tam na konci, možno posledných 7 km vyplo. To bol čistý autopilot do cieľa. Takže tento rok to mám ako áčkové preteky s tým, že musím to dobojovať riadne ako chlap.
Žltá cyklotrasa pokračuje teraz doľava a my chceme ísť opäť do Frivalda, takže nenechajte sa pomýliť, normálne priamo rovno a to už sa nemáte kde stratiť. Pri rastcestníku za paintballom v Rajeckej lesnej sme odbočili doľava. Teraz máme stúpanie na Vajnár. Tam budeme pokračovať na Kuklu. Celé to má možno nejakých 3,5 km a nejakých 280 výškových, takže tiež to nie je zadarmo, ale ten zjazd za ten vyšlap stojí, takže ideme pomaličky hore. Mám tu označený aj segment na strave. Aktuálne by som mal byť teraz prvý pred kamošom. Uvidíme, či sa mi to podarí dotiahnuť do konca. Takže vynahrádzam si tú neslušu. Sme na sedle Vajnár. Dole je Rybná, doprava Kukla, tam chceme ísť na zjazd. Takže odbočka doprava. Posledných 500 metrov. Kom! Je to tam. Aj.
No dobre, bajkeri, takže čaká nás podľa mňa taký veľmi zábavný dlhý trail. Na konci sa môžeme zastaviť u hromadov, dať si nejaké malé občerstvenie, prípadne niečo prehryznúť. Takže poďme na to, teším sa. Toto je najneznámejší podľa mňa trail v Rajeckej doline a treba ho poznať. Ide sa okolo tohto stromu bieleho, dole je tu taká vychodená cestička. Málo kto to pozná, ale ak ste práve odtiaľto z Rajeckej doliny, takže určite sem choďte a zabavte sa hlavne, lebo je to fakt, že mega. Takže poďme na to, ideme dole. Dlho tady to nikto nešiel. No dobre, prvá časť za nami. Tu, aha, aj značenie, zelená, C-čko. A toto je najzabávnejšie na tom. Wow, tá dolina. Nice, very nice. Openka. Povzbudený kofeínom ešte na pozrieť na takú jednu panorámu. Po Frivalde sa tento kopec volá Vojánok. Je to taký malý brdok
pekný kríž. No a ukážem vám ten výhľad tu na ten náš MTB raj. Vzadu na tom kopci sme boli s jazdom na kávu ku hromadom, teraz na miestnom brdku Vojanok. Takáto panoráma. Zatiaľ 27 km, nejakých 700 výškových. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, koment alebo odber. No a vidíme sa v ďalšom videu, takže čauko.